sam dobro društva. Dneska si ukažem jedan taki outfit, ktorý som práve teraz spravil. Je to veľmi rýchle outfit, je to taký infill outfit, talibanský outfit pre nejaké rebelské skupiny alebo čo také. Že poďme na to, takže prvá vec, zbraň. Moja obľúbená zbraň je AK-74. Toto som dal dole, lebo to je taký dzindzik. To je taký dzindzik. Ten som dal dole, to malo pažbu ešte. A teraz všetko na to, hej, obyčajné AK-čko, hej, klasika, toto je také staré, to je moja prvá zbraň. Ale mám ešte jednu, ktorú používam väčšinou na iné, ale toto je go-to zbraň, keď idem na teroristov. Druhá vec, jasné, že takýto veľký šemak, ja som zistil, ak sa to volá šemak, sa to volá, hej. Ja som také niečo pekné, veľké, nádhera, úžasné. Potom tu máme takúto masku. Potom nejaké obyčajné tepláky si zoberte, alebo keď máte, tak aj nejaké cargo pants, to sú také tie velikánske, také pracovné, oné gate, také najlepšie kaky, alebo olivové, hnedé, sivé, to je jedno, kto, alebo takéto tu gate, hej. Potom okuliare nejaké, môžu byť priesvitné, nemusia. Ja mám takéto tu, balistická ochrana, na Airsoft vždycky dobré okuliare, ktoré majú dobrú ochranu, a ktoré vás fakt ochránia tie oči vám, pretože naozaj toto sa oplatí mať takéto dobré okuliare. Tak, a potom takýto úplnok nemusíte mať, môžete mať obyčajnú nejakú bundu alebo niečo. Takúto tu, mám takúto tu košelu, ako keby bundičku. Je to poľská Woodland verzia, hej, nie je to nič extra, je to proste obyčajný Woodland. Dobre, je to dobré. Proste slúži to dobre. Dlho som to už nemal zle, vybral som aj, takže uvidíme, jak to bude na mne. Dobre, tak ja sa prezlečiem a môžeme ísť na to. Môžete ma vidieť potom úplne kráse. Takže asi takto vyzerá potom. Ja si tež nemám topanky. Nemusíte mať voľné sa nohy, to je vás recesie, víte. Takže asi takto by to nám malo vyzerať. Nejaké sandále môžete dať, aby to bolo autentickejšie. Není problém. Trošku sa mi rozsiaľ okuliare, je pravda. Ale to dá ešte oné upraviť, to není ešte problém. AK-čko. Hej. Tuto šemák. Takže tuto šemák, počkajte. Tuto šemák. Tento tu. Môžete si dať na hlavu. Je to úplne v pohode. Get the job done. Balaklavu nemusíte mať vôbec, ale ja som si ju dal preto, aby ste ma videli. Dá sa to lepšie, ona je takto robiť a... No ja myslím si, že v pohode úplne. Takto by sme mali vyzerať, keď nejaké topánky alebo nejaké sandály a to a úplne v pohode to máte. Rukavice nejaké,